3. september 2006. Zo školy nás poslali na zahraničný pobyt s cieľom naučiť sa niečo o živote v iných krajinách. Každý z nás dostal možnosť vziať si so sebou jeden členný doprovod. Spolu so sestrou Veronikou sme sa dohodli, že pôjdeme do Egypta a zoberieme so sebou aj nášho brata a sestru. Rodičia z toho neboli práve nadšení, ale po dlhom presviečaní prikývli a my sme sa mohli začať chystať. Toto sa stalo na konci minulého školského roka. Celé prázdniny sme mali na to, aby sme si osvojili základy jazyku, keďže tam viac menej budeme sami za seba. Mali sme zabezpečené ubytovanie, stravu a dali nám preukaz, vďaka ktorému nemusíme platiť vstupné do väčšiny múzeí. A pôjde s nami aj jeden učiteľ, na ktorého sa môžeme obracať s prípadnými problémami. Všetko ostatné si však musíme zorganizovať sami, vrátane každodenného programu. Snaženie naučiť sa arabsky bolo veľké, ale jedine u Mati bol vidieť výsledok. Nejaké základy sme pochytili aj my ostatní, ale nie je to bol viečo. Už je však neskoro. Čo sme sa nenaučili doteraz, už nedobehneme. Zajtra odlietame. Dnes nám v škole dali nejaké posledné pokyny k odjazdu a samotnému pobytu. Potom sme sa mohli ísť domov baliť a pripravovať sa na odchod. 4. september 2006. Ráno sme mali zraz pred školou a odtiaľ nás autobusom prepravili na najbližšie letisko, kde na nás čakalo lietadlo. Bohužiaľ s Vevou nechodíme do jednej triedy, takže sme sa museli rozdeliť. Ja s Martinom sme si sadli do prednej polovice lietadla a Veva s Maťou do druhej. Väčšina mojich spolužiakov, vrátane chalana, ktorý sa mi už dlhšie páči, išli na Havaj. Egypt okrem mňa a mojej najlepšej kamarátky Siu nezaujal nikoho. Zvyšok triedy išiel do Paríža a Ruska. Let bol dlhý a až sme konečne pristali v Egypte, znovu sme sa uvideli s Vevou a Maťou. Nasledovala cesta do hotela a ubytovanie v ňom. Mohli sme byť buď na izbe 4, alebo za príplatok 2. Siu a jej brat si priplatili za dvojposteľovú izbu a ešte aj na štandardnú. Ja a súrodenci sme dali prednosť v spoločnej izbe. Večer mi ešte sestra povedala, že z jej triedy sem prišlo pár pekných chalanov a jedna otravná spolužiačka. 5. septembra 2006. Ráno v hoteli bolo ťažké. Nikto sme si ani nepamätali náš prvý sen na tejto dovolenke, ktorý by sa mal splniť. Martin si síce pamätal, že tam bolo veľa piesku, ale to nebolo väčšo. So Siu a Maťou sme sa stretli na raňajkách a rozhodli sa otestovať blízku pláž. Trčali sme tam až do obeda. Ja, Veva, Maťa a Siu sme sa bláznili vo vode a Maťo a Martin sa len opaľovali na pláži. Vyčítali nám, že sa chováme ako malé deti. Na obed sme sa vrátili do hotela. Po obede sme sa chceli vrátiť na pláž, ale Martin mal lepšie plány. Chcel si ísť obzrieť pyramídy a sfingu. Nakoniec sme sa dohodli, že my pôjdeme na pláž a on nech si ide po svojom. Stredko si dáme pri večeri. Maťo a Siu sa rozhodli, že ostanú na izbe. Prešli sme nádherné popoludnie, ale večer bol o to horší. Problém nastal pri večeri, pretože Martin na ňu nedorazil a ani po nej sa neukázal. Ja a Veva sme navrhli, že ho pôjdeme hľadať, ale Maťa nám pripomenula, že to nie je po prvýkrát, čo zmenil dohodnuté plány a robil si čo chce, bez toho, aby o tom niekomu povedal. To, že je v cudzom prostredí, mu je akurát jedno. Dôvod na paniku vraj bude, ak sa nevráti do rána.